na ZBGIS, hej, alebo ideme úplne, že zavreme ZBGIS, hej. Napíšeme ZBGIS. Zobrazí sa nám mapka katastra nehnuteľností. Napíšeme napríklad katastrálne územie, klikneme na zámoček, čiže nás to dá priamo do toho katastrálneho územia, kde bývate. Dobre. Vymeníte mapku z katastrálnej za geodetické základy, lebo sa vám tam zobrazí bodové pole existujúce. Nájdete trojuholníčky, to sú trigonometrické body. Kliknete na informácie z mapy, kliknete na ten konkrétny bod, označíte štátnu trigonometrickú sieť a dáte tlačiť. Vytlačí sa vám PDF-ko, hej, kde budete mať informácie o súradniciach. Dobre, a tie súradnice potrebujete si odpísať alebo screenshotnúť. Hej. S kódom to dajte, že tlačiť do PDF. To PDF-ko si môžete stiahnuť. Hej. Priložíte do domácej úlohy, to budete mať jednu známku, ešte ste ani nič nevyrátali. Druhá vec, keď kliknete dovnútra tohto tu, hej, už mám urobené PDF-ko, ale strašne pomaly to ide. Keď kliknete dovnútra, vy sa viete oddialovať alebo približovať, čiže viete meniť čo? Mierku. Hej, čiže si viete nastaviť zobrazenie, potom keď vyjdete vonka, dvakrát kliknete a pôjde vám dobre internet, tak sa vám to prestane meniť a už tam budete mať zobrazené tie body. Hej, a môžete si to uložiť tak, aby tam bolo vidno to katastrálne územie, z ktorého ste tie body určovali. Koľko budete mať takýchto PDF-iek? 2, lebo pre jeden bod, pre druhý bod. Potom, keď už máte tie súradnice, dobre je ich redukovať. Čiže tie prvé číselka, ktoré budú zhodné v x-ovej a y-ovej, môžete dať preč, čiže posuniete súradnicový systém a rátate tú vzdialenosť medzi tými dvomi bodmi len s redukovanými súradnicami do zošita. Dobre? A ja teraz spravím, že